Najväčšie prasiatko je, som tu ja! Láďo, ja netuším, kto to je. No, privátové prasiatko! Rap robím podľa seba, nie podľa teba, teda pokiaľ si nič neurobí, môžem ťa dohubiť. Môžem aj na ňu vyštartovať. Ty kokos, dobre. Čo chceš? Pozývam ťa na rande. Nie, zasnuby možno. Hej! Svadbu na Santorini. A ona o tom vie? Už som jej písal. Tri prasiatka. Show, ktorá je absolútne nevhodná pre vás, ktorí ešte nemáte 18 rokov. Takže vycikať, umyť zúbky, pomodliť a spinkať. Oliver, Samuel a Láďo. Tri prasiatka na Európe 2. Šťastný nový rok, kamaráti! Hej, hej, hej! Je to čistá fantázia! Oh yeah! Yeah. Tak, počujte, teraz si myslíte, že to sme pustili iba tak, že zvuk, že sme to pustili z internetu. Ale nie, ale nie. Čistá fantázia sa nachádza v štúdiu fanúšikovia u nás. Je tu dobrá kobra, vaginový somelier, Maser Kunt! Čím is here? Skočte mi na kár! Nový prezident, bude fantastická vymakaná kobra! Peter Kučka, ovie, čistá fantázia! Chcete mi povedať, že v roku 2024 budeme už len takto vysielať, akože toto? Vážne? Je to možné, že vlastne z hlášok sa stane iba celé vysielanie. Môžeme, prosím vás, uviesť ľudí do dia, lebo zatiaľ neviete, že o čom je reč. Tri prasiatka novoročné prišli k mikrofónu. Láďo, by sme povedali, Láďo, máme tu pre teba špeciálneho hostia, opäť ako je naposledy. Prišiel sem Mr. Peter Kutka, a.k.a. Čistá fantázia, ahoj. Najväčšie prasiatko je, som tu ja. A Láďo, ja netuším, kto to je. No, čo to je? Som privátové prasiatko. Kúrujem kundy na privátoch, štriekam na nencian, som tam veľký pán, ovie. Počujte, my sme ani nezačali a mne stačí málo, ja som spokojný. Ja som spokojný, máme dosť. Tak díky, že si došiel, Peťo. Ja potrebujem trošku podvihnúť úroveň tohto nášho programu. Dobre, čo, prečo, jak, ako, kto? Ešte raz, potrebujem to dovysvetliť teraz celú situáciu, že čo sa to udialo, čo sa tu deje. Dobre, je tu Peťo, už som zistil, Peťo. A povedz, Peťo, čomu sa venuješ, aby Láďo vedel? Jo, som influencer, kobra! Čistá fantázia! Dobre, a prečo by som ťa mal ja sledovať? Áno, no predaj sa Láďovi. Lebo budem budúci prezident, budem ti vládnuť! Môžeš mi skočiť na kokot! Ty budeš budúci prezident, ako mi to vysvetli? Zbieram 15,000 podpisov a potom vyhrám voľby. A toto máš na tom svojom Instagrame, hej? Jo. Ja preto ťa nesledujem. Peťo, ty si odkiaľ? Tlmače, pri Leviciach. A koľko rokov sa venuješ sociálnym sieťam? Jo. Začínal som na Facebooku 2017. Pre mňa je oveľa vtipnejšie teraz, keď normálne rozprávam. Potom 2020... som on išiel na Instagram, tam som založil účet a začal som dávať videá. A kto prišiel s takým tým prvotným impulzom, že začneš sa takto prezentovať napríklad? Ja povedz, že to nebol tvoj nápad. Ja som už asi od narodenia showman, neviem, tanečník, spevák, rapper. Rap robím podľa seba, nie podľa teba, teda pokiaľ si nič neurobím, môžem ťa dohubiť. Ja som rytmus skúsa, tak brať môžeš tu reať. Nikdy mi žiakazá na krv, p***ma, chceš poučovať, sám chcem hrať svoju hru a naznam sa rešpektovať. Ruky bratom podávať, zostávať to hre pre moje skore, kto není hore, dole, čromere. Wow. A nejaký svoj text? Ale tvoj text, nie? Či? Nebol to tvoj text? Jo, som vycvičený, vyučený kundolízač, lížem zmrzliny na nuky, nemám z toho prebytočné tuky, kúrujem cuky a luky. No dobre. Tento rap akože nebol zlý, ale dosť je dôležité, že aká je hladinka aktuálne. Aká je hladinka teraz? Koľko som si vypil? Koľko si buchol? Jo. Jednu absolútku, takú maličku flaštičku na pozbudenie. No, tak to je tak akurát po novom roku. Samozrejme, nepite. A takto. Peťo, ty si povedal, že si tanečník. Vieš nám niečo aj predviesť, nejaké tance? Taký základný niečo. To ma budete nahrávať. Áno, samozrejme, nech z toho majú. Môžete hudbu aj pustiť, nie? K tomu. Hudbu tam dodáme a ľudia, aj. Alebo diváci, tak povedz, akú hudbu. Ktorí nás sledujú na YouTube.
Britney Spears. Kiki, dáš nám Britney Spears? Pusti nám Britney Spears. Jo. Ale bude to fantázia. A ktorú od Britney Spears? Fú, asi tú prvú. Presne, lebo potom máš iba druhú, tretiu. Počkej, ak sa volala. Dáme, ako budeš poznať. Oops, I did it again. To bola druhá. To bola druhá, hej? No, Láďo. Baby, niečo. No. Môžem aj na ňu vyštartovať. Ono je Britney Spears, nie? Ideš, poď. Ty kokos, dobre. Wow. Čistá fantázia. Wow. Oh yeah. Tak, priatelia, ktorí teraz ste nemali možnosť vidieť ten tanec, čo ste asi všetci, ktorí počúvate 3 prasiatka naživo na Európe 2, tak v tomto momente, alebo teda po skončení dnešného dielu, utekajte na YouTube Európa 2.sk a tento tanec si nenechajte ujsť. Dokonca dovolím si tvrdiť, že by sme to mohli pridať aj na Instagram ako Rilsko. Vidno, že si tanečník, vidno, že si rapper, asi showman. Ideme si niečo zahrať a chvíľku ťa... Pohode, či máme volať sanitu. Zadýchol, keby som kúroval na priváte. Túto epizódu si nájdeš na všetkých podcastových aplikáciách. A preto? Lebo môžeš ísť do pivnice. Musím ísť už na cigu. Túto epizódu si môžeš vypočuť v podcaste. Oliver, Samuel a Láďo. Tri prasiatka na Európe 2. Shorty mi môže skočiť na kár. Prečo práve Shorty? Tri prasiatka pokračujú, pekný večer. S nami Peťo Kutka, a.k.a. Čistá fantázia v štúdiu. Prečo Shorty ti môže skočiť na kár? Jo, lebo je malý kár. Short. Ale Shorty dokáže imitovať ľudí a dokonca dokáže imitovať aj teba. Čože? No, chcel by si to počuť? No. Už si bol niekedy imitovaný? A iritovaný? Jo. Už asi veľakrát na Instagrame. Tak voláme Shortymu. Čakajte prosím, volaný účastník práve hovorí. A imitátor môže mať hovorí nejaký. A vieš, že mu stále volajú, že prosím ťa, napodobni toho. Shorty, pekný večer, prepáč, že takto večer ťa rušíme, tri prasiatka. Môžeš hovoriť? Áno. Prosím ťa, nepoviem ti, o čo ide ani nič, iba ty poznáš Peťa Kutku, nie? Čistú fantáziu. Určite, jasné. A vieš nám takto trošku dať, Peťa Kutku? Viem jednu vetu, ktorú veľmi často hovorí a všetci ho na základe toho poznajú. No skús. Je to čistá fantázia. Čistá fantázia, skoč mi na kar, Shorty, oh yeah. Shorty, Peťa Kutka tu je vedľa nás, čo by si mu rád odkázal, povedz, ty ho sleduješ? Sledujem ho a nech si dobre vypije na Vianoce, nech hlavne je zdravý a nech sa mu darí. Ďakujem, aj tebe to isté prajem a vykúruj frajerku, ak máš, keď nie, tak si ho vymáruj, jo, vie. OK. Shorty, príjemný večer, dobrú noc a krásne zaspávanie ti prajeme. Čaute. Čau. Čau. To je také zaujímavé vidieť, ako sa dvaja Peťovia Kutkovia vedia spolu porozprávať. A ty chceš byť prezident, hej? Jak sa volá menom? Dušan. Dušan. Dušan Kutka. 26. maja má meniny. Ty vieš takto? No. Kedy má Oliver? Oliver 7. júla. Pekne. A Oscar má kedy? 8. augusta. Ty vole. Ty si na čísla? Ty si povedal Oscar. Prečo Oscar? A však tak, on či vie. A ty vieš, kedy Oscar? Áno. 16. januára. A ako to vieš, je to? Dátumy. Pamätám si niečo. A PIN kód svoj? Nemôžem povedať. Ale pamätáš si, hej, že nie je to také, že po polnoci zabudneš. Na akú školu si chodil? Školu kundolisa. Lezol som tam, kúroval ich, striekal som encián. A ty si bol aj na škole takýto? Ja ne. Ja som bol hamblivý.
Hej, fakt? No, a teraz si? No, my sme ťa videli, ako si hovoril kamošovi, ktorý prišiel s tebou, že cíti sa jak na maturite teraz. No, to ste počuli? No, tam som bol. Podľa mňa aj saklo máš maturity ešte si dobre. Ale prečo, si, alebo kde nastala tá zmena, že si z hamblivého Peťa prišiel extrovert? Netuším sám. Asi som už potreboval sebe už ukázať. Možno sa to tlelo bola kde vo mne. Uh-huh. Sa to nevedelo prebudiť až časom. A teraz nie si hamblivý? Po rozvode sa to ukázalo. A tak, že po rozvode. Keď som sa rozviedol, no. Okay. Dovtedy som bol taký ako tak, kľudný a potom mi už po rozvode. No tak býva. No tak býva niekedy, no. Jasne. No a teraz ako vzťahy? Iba privátové vzťahy, alebo no, ja nejaký normálny? Skončili, našiel som si takú jednu kočku staršiu a... O koľko starš? Je to Boženka? A Božanka? Či ako... Helenka. Helenka? O 18 rokov je skoro staršia. A to už je také nebezpečné, či nie? No, plánujeme. Neviem, či to môžem povedať. Dieťa? Človek? Nie, zásnuby možno. Hej! Na Santorini. A ona o tom vie? Už som jej písal. Ty si napísal, že vezmem si? Vezmem si ma? Nie. Nie, bože. Nehovor, že si napísal, že čistá fantázia, vezme si ma dnes večer, fanúšikovia. Nie, dnes večer o 3 roky možno. Á, okej. A čo ona na to takto predbežne predschválila to? No, srdiečka mi poslala. Hej, ale že musíš byť prezident, teda až potom. No, bude prvá dáma. A k tej prezidentskej kampani sa dostaneme o chvíľku. Oliver, Samuel a Láďo. Tri prasiatka na Európe 2. Pozdravujeme z troch prasiatok. Takto, a kým sa dostaneme ku prezidentovi? Ty vieš normálne, že všetky dátumy a podľa narodenia vieš aj niečo človeku povedať. A teraz sme sa len tak bavili, že som 10.11. narodený. A čo si mi povedal? No, že si škorpión, drak, a ešte planetu máš Saturn, kedy si sa narodil, a celoživotné číslo 5, a že máš stres, sebe veľa napätia, a že to potlačuješ. Môžeš pozerať horory a one, vyžíva sa pri sexe. To robí, to, hej, raz to ma tak zavolal ma pozerať horor raz, no. Aj ten sex zvládol bol, že? Že jedného dňa mi p***e samo, hej, hovoríš. Tak vybuchne. A ako je možné, že to ovládaš takto, tieto veci? Len tak? Tak čítal som voľakedy také knižky. Aha. A čo nám povieš o Oliverovi? Máš dobrú pamäť? No, to on je osmička, on má veľkú karmu, preto to celé riadi. Aj veľkú karma. Riadi. To znamená, že ja som platený Sorosom. To je riaditeľ toho planety. Tu. A Láďo? Neviem, kedy sa narodil. Ani nebudeš. Láďo, povedz. Povedz, nechám by sa. Dajme takú väžbu. 7.4.89. Ty kokos. Ty on je had v čínskom horoskope. Drak. A tedy mu vládlo slnko. Počkaj, drak a aj had naraz? Nie, had a baran. To som sa pomýlil. Tak je. Had a baran. Ja neviem, čo ja viem. A celoživotné číslo má... 10, 8, milión. 27. Milión. 45. 34, 38. Milión. Ako to počítaš teraz? Dvojka, on je taký prispôsobivý. Mm-hmm. Dvojka. Ako labuť. On zapadne do kolektívu. Láďo, labuť. Tak. Láďo, ty také labutie. To je dobré, nie? Až na to, že som nepodal správny dátum narodenia, ale dobre. Túto epizódu si nájdeš na všetkých podcastových aplikáciách. A preto? Lebo môžeš ísť do pivnice. Musím ísť už na cigu. Túto epizódu si môžeš vypočuť v podcaste. Oliver, Samuel a Láďo. Tri prasiatka na Európe 2. Ideme teda k tej kariére. My sme apolitické rádio, nebudeme nikoho podporovať ani nič, ale tak celkom ma zaujíma, že prečo si sa rozhodol ísť na prezidentskú kandidatúru? Jo, tak to ma nahovorili kamaráti. To bolo ešte minulú sobotu, predtým čo bola. Išli sme do takého baru Old Fashion v meste a v aute mi to hovorili. Tam sme s***bali. Potom som vytriezvel nedelu ráno a som si to premyslel, že mohol by to byť celkom dobrý nápad, že idem to vyskúšať. Čo k tomu treba? To treba 15,000 podpisov zozbierať a potom už môžem ísť do politických debát. A koľko máš teraz podpisov?
1320 dneska. Je dosť. Možno už bude aj viac. Ako, ty to berieš tak, že keď by sa to stalo, tak čo potom? Tak najprv ešte o tom až tak neuvažujem, lebo to je možno reálne sci-fi, ale tak uvidíme, budem sa snažiť vyzbierať tých 15 podpisov a potom už bude aj tá, tých ľudí už bude oné pribúdať. No, povedz nám, aký máš cieľ. Cieľ, ako keď budem prezident? Hej. Tak budem ľudí vítať slivovicou, vieš to chleba slovou. Zruším COVID. Že uvidíme časom, hej? Áno. Zatiaľ slivovica stačí. Budem breakovať, tancovať, palácia, spievať a repovať. To by som sa nekde, ale išiel pozrieť. A nehovor, Láďo, že ty by si sa nešiel pozrieť. Na breakdancového prezidenta. Tak už som mali kadejakých, akože dobre, dá sa, no. Aj kúruvať budem prvú dámu. Budem to nahrávať na Pornhub. Konečne tam bude poriadny bordel. Vieš čo, ale ja už napríklad si nie som istý, lebo možno naozaj toto ľudia chcú, ja už fakt nechápem. No, to tu už sa nič neprekvapí proste, Láďo. Nie. Možno fakt, toto si ľudia želajú pravdepodobne, možno. A normálne by si chodil ako vládnou limuzínou, lietadlom by si bral kamarátov. Pešo by som chodil. Pešo by si chodil. Nemôžeš. Na kolobežke, na bicykli. Že by si bol takýto ekoprezident. No. Hej? By som si je mároval po ceste. Ty by si je šoferoval, alebo by niekto šoferoval, ty ho márovať. Tak jednou rukou držal a druhou mároval. Láďo? Nemôžeme si zahrať niečo už? Nie, na hudbu si musíš počkať, Láďo. Tri prasiatka. Show, ktorá je absolútne nevhodná pre vás, ktorí ešte nemáte 18 rokov. Takže vycikať, umyť zúbky, pomodliť a spinkať. Oliver, Samuel a Láďo. Tri prasiatka na Európe 2. Tento novoročný diel Troch prasiatok je čistá fantázia, teda pokračujeme takto s Peťom Kutkom, zatiaľ Láďo sa nechytá. Stále nedáš follow Peťovi? Ne. Nie, možno bloknem čistá ho, alebo fantázia, tak akože. Európa no, asi ho bloknem, hej, bloknem. Čo odkazuješ Láďovi, Peťo? Jo, že je to zakomplexovaný hajzlík Európe 2, najväčšia nula. Peťo. Nebudete sa byť dúfam. Ja, on ma nemôže uraziť, takže je to v pohode. No dobré, tak pokračujeme ďalej. Takto, povedal si čistá fantázia Európa 2. Ty vieš o tom, že v ranej show používame tvoju hlášku medzi pesničkami? Čistá videl som to, je to čistá fantázia. Peťo je jediný človek, ktorý vidí hlášky. A vedel by si nám nejaké hlášky aj takže akože nahrať vyslovene, že iba pre nás, aby sme to mohli používať medzi skladbami. A keď niekto nás bude ráno počúvať, tak zaspomína si na túto krásnu novoročnú situáciu. To bude proste 2024 nové jingle vlastne. Áno. No, vy ho budete mať aj ráno, tak prijete zase o poslucháča. Tak môžeme ísť na to, poď. 3, 2, 1, ideš. Čistá fantázia! Oh yeah! Král privátov! Vagínový someliér! Masér kont! A prezident Slovenskej republiky nad mojim károm sa blízka! Oh yeah! Pekne. A toto ešte je taký ten dlhší jingle. To je dlhší. Dobrý. A dajme jeden kratší, iba že čistá fantázia Európa 2. Ne, dajme, Európa 2 je čistá fantázia. No dobre, dáme? A po taký chraplak, poriadny. Európa 2 je čistá fantázia! Brutálne. Vy chcete toto použiť, hej? Áno, veď to je super. Láďo, to je super. Predstav si, že čakáš Európa 2 a zrazu toto. No, tak mne to prepnem. A dobre, tak dáme... Vodiči havarujú, niekedy to budú počítať. Na ceste dostanú šmík. Vládzeš ešte? Jo, už som zachrypnutý. Trénuješ so svojím hlasom nejako? Ne,
iba so svojím károm. So svojím károm. A to kár tiež robí, hej? Európa 2 je čistá fantázia. Nie, ale keďže spievaš a rapuješ, čo ty a nejaký album? Máme niečo také čakať? Jo, vyjde mi, no vyšiel mi track. Aký track ti vyšiel? A nemám na ňu čas. Ty si povedal, že ako malý si bol introvert, potom sa to v tebe nejakým spôsobom zmenilo, ale vždy si bol nejaký showman nejakým spôsobom. A je toto nejaká forma prezentácie s jasným cieľom, prečo takto vystupuješ, alebo si to proste ty, taký, aký si, alebo... Tak to som ja a chcem na tom aj oné zarobiť, aby som už nemusel rukami makať, ale len s károm alebo s hlasom, tak, aby som sa mal v živote dobre. Rozumiem. Že to, tak, takýto si ty proste. Nie je no. To nejaká forma, že... Ne. Však... A vedel... Čo nie? Však vidíš tie videá, nie? A vedel by si napríklad, ak by si šiel na týždeň pracovať napríklad do nejakej banky a musel by si byť v obleku veľmi formálny Peťo. Vládol by si to? Koľko z toho asi nie. Nie? Kebyže ujdem tie kundy, aby som si musel márovať. To by som bol nadržaný strašne. Ale vážne teraz, fakt by si to nedokázal? Nie? Vážne? To by sa nedalo. Lebo ja si osobne myslím a som presvedčený o tom, že to je fakt, že tvoja forma prezentácie. Až vo vnútri si Peťo, ktorý je proste úplne taký, že normálny Peťo, ktorý vedel by fungovať niekoľko mesiacov. No to by ma nudila taká práca, aj keď len týždeň. Hej, a nie že nudila, ale že by si to zvládol. Neviem. Nie? To by som musel každý deň chlastať alkohol. No počkaj, ja, ty niekde pracuješ? Máš nie. Nejakú prácu pomimo... Nie? Nie, úrad práce. Á, som okay. Dieťa vetra, všade som slobodné. Žijem si stoku 365 roku, vidíš ma čorovať o jeba tvojom bloku, pre tvoj jeblú manku je rytmus stranného oku, chodím sa kúpať a právať veci do potoku. Oh. Máme tu pre teba výzvu. Ty si taký kundolapač, nie? Sám to o sebe hovoríš. Máme tu jednu našu kolegyňu v rádiu, ktorá možno už o takomto čase bude spať, to zistíme. A o chvíľku jej zavoláme takto priamo v živom vysielaní troch prasiatok. A ak sa ti ju podarí zbaliť, tak na niečo ťa pozývame. Teraz rozmýšľam, že komu budeme volať. No to, to nechajte na mne. Diane, lej. To nechajte na mňa. Áno, prosím. Ahoj, Patrícia. Tu je Kobra. Čistá fantázia. Dobrá si, Kobra. Čo chceš? Pozývam ťa na rande. Dáme si voláky chlas a potom pôjdeme rovno na kúres. Bude to čistá fantázia. More. Ukážem ti môj veľký kár. Ale no tak. Položila? Položila. Hej. Podľa mňa už... Chvala Bohu. Už sa tešila. To bolo menej jak minútu, tebe stačí menej jak minúta. A vybavené. No? Ahoj Patrícia, tu je Kobra, čistá fantázia. Prečo sa mne dejú takéto veci? Jo, chcem ťa pozvať na rande, dáme si voľaké fajnové vínko, do kina pôjdeme a potom môžeme ísť kúrovať. A nechcem. Ale páti, to sme my, pekný večer, ahoj. Čau. Ja mám veľa enciánu, ostriekam ťa všade, bude to čistá fantázia. Počkaj, Peťo. Paťka je naša veľmi dobrá kolegyňa, musíme sa k nej správať s úctou. Paťka, máme tu Peťa Kutku, ktorý je tvorcom hlášky Čistá fantázia, ktorú ty máš tak ráda. Však ty ho sleduješ, že si jeho fanúšička, tak sme ti chceli urobiť takúto radosť. Milujem. A ja teba, zlato, milujem. Ja mám dneska asi Vianoce. Áno. Áno. Tak ti ich prídem naplniť pod vianočný stromček. Bude to ešte lepšie, keď ťa tam vykúrujem pod stromčekom. Ovie, dostaneš rovno darček s enciánom. Ovie. Pati, čo by si chcela odkazať Peťovi? Že super. Ďakujem, Patrícia. Je to od teba čistá fantázia.
Paťka, krásny večer, ďakujeme ti krásne, dobre spí a dúfam, že večer. Sa ti bude čau. Snívať niečo pekné. Ahoj. Ahoj. Sa mi sníva čistá fantázia. Čistá fantázia. Čau. Podarilo sa ti to, Peťo, splnil si opäť niekomu sen. No čo, chalani? Už aj stačilo, nie? Áno, máš konečne niečo múdre. Ježiši Kriste, konečne, hej. Hurá, stačilo, nie? Ale ja by som si ešte pokecal, Čičo. Čičo, ešte nám povedz poslednú vec, ako si trávil Silvestra tento rok. Pamätáš si niečo z toho? Jo, nie, už som bol našor na kúroval som úplne r***ný na s***ky. Toto si chcel, hej? Takže Silvester bol takýto u teba. No my sme boli pracovne. No dobre, tak balíme kufre. My sa počujeme opäť o týždeň o 22. A ak by ste si náhodou chceli pozrieť celý tento rozhovor aj s video záznamom, tak samozrejme celý ho nájdete na YouTube Europa 2. A nám neostáva nič iné, iba sa rozlúčiť. Dobre. Čisto. Dobre, čo? Ale oslavujem aj narodeniny. Kedy? Na Nový rok. Oh. Takže ty si aj oslal narodky dokonca. Pekne. Takže ty si to mal také kombo. 45 už. Hej, 45 si mal? Tak všetko najlepšie doradočne. Ďakujem. Takto. Ďakujem. Nech sa ti splní, čo si budeš prijať v dobrom slova zmysle. Aj to je o 18 rokov staršej partnerke. Nech si šťastný človek. Oliver, Samuel a Láďo. Tri prasiatka na Európe 2.